bol som zavolaný na také stretnutie s Igorom Matovičom na Zámodskej ulici v Bratislave, kde oni mali nejaké stretnutie stranické a mal som čakať v kuchynke. Hej? A že teda bude pohovor s Igorom Matovičom medzi mnou a ním, že či si tak sa sadneme a tak. Čiže, prepáč, on bol vlastne On bol predsedom strany Olano. No a teraz ja som tam čakal a on vyšiel von a hovorí, že najprv mi hneď povedal ruku, ja som Igor. Hovorím, dobre, ja som Jaro, si potýkali. No a on hovorí, že ty by si chcel byť náš odborník na obranu. A ja hovorím, že ja som dostal teda ponuku od Eda Hegera a Veroniky, že by som mohol sa venovať tejto problematike, tak som sa chcel stretnúť, aby sme sa nejako navnímali. A on otvoril skriňu. To je výborné. Vieš, je to nervka. Čo? Nervka. Vieš, čo je nervka? To sú také detské pištole s takými gumennými nábojmi, ktoré strieľajú. A vyťahol dve nervky. Hej? Poďme sa strieľať. Jednu si zobral, ona jednu dal mne a hovorí, že vidíš tú mikrovlnku? To bola kuchynka. Hovorím, vidím. A že tu máš 5 nábojov, keď strelíš viackrát do tej mikrovlnky ako ja, tak môžeš byť náš odborník na obranu.